Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku R. Jazyk R je jazyk pre štatistov. Sme na stránke DateCamp, kde ideme kurzom Úvod do RK. Zatiaľ sme prešli úvodné 4 lekcie, kde sme sa venovali aritmetike a priradeniu hodnoty ku premennej. Pokračujeme tretou časťou priraďovania ku premennej. Môžeme si zvoliť kliknutím na túto ikonku tmavý interfejs a dáme sa do toho. Každý chutný košík s ovocím potrebuje pomaranče. Takže sa rozhoduješ, že pridáš 6 pomarančov. Ako datový analytik tvoj reflex je okamžite vytvoriť premennú moje pomaranče a priradiť jej hodnotu 6. Potom chceš vypočítať celkový počet ovocia v košíku. No a ten celkový počet sa vypočíta úplne jasno. Sčítaš jablka s pomarančami. Jablka s pomarančmi. Takže prvá úloha, priradiť do premennej moje pomaranče hodnotu 6. Takže šipka a priradíme 6. Potom máme tieto dve premenné sčítať. Takže jednoducho napíšeme moje jablka. Tá pomoc sa objavuje väčšinou okolo tretieho znaku, takže plus moje pomaranče. Ako nahľadám potržitko, mám pomoc. No a môžem to spustiť. Mám tu chybu, pretože som si ešte nevšimol ďalšiu úlohu. Mám vytvoriť premennú moje ovocie. Takže moje ovocie. A do tejto premennej priradíme ten súčet. Takže tá šipka, moje jablka plus moje pomaranče. Skúsime to ešte raz. A tento raz je to už v poriadku. Tu si môžeme všimnúť ten výsledok, číslo 11. 6 plus 5 je 11. Veľká výhoda toho, že robíme výpočty pomocou premenných, je ich použiteľnosť. Ak zmeníme napríklad hodnotu pre moje jablka na 12, tak sa zmení aj výsledná hodnota, samozrejme, keď znovu spustíme ten kód. Čím zmenou jednej premennej automaticky aktualizujeme aj tú premennú moje ovocie. Jablka a pomaranče. Určite vám hovorili učitelia už na základnej škole, že sa nedajú sčítovať jablka s ruškami. V našom prípade sme sčítovali jablka s pomarančmi. Premenná moje jablka a moje pomaranče
obsahujú hodnoty z minulé lekcie, len tentokrát je do premennej moje pomaranče tá hodnota 6 priradená ako text. Preto sú dookola tie úvodzovky, dajú sa používať aj apostrofy. To je tá jedna čiaročka. No a keby sme to teraz spustili, tak sa nám tu objaví chyba, že sme použili nenumerický argument pre binárny operátor. Ten binárny operátor to je sčítovanie. A ten nenumerický, nečíselný argument je ten text 6. Takže upravíme to na tú 6. No a malo by to byť už potom všetko. Riadok 8 nám nič nezobrazuje, zobrazuje až riadok 9. No a všetko je v poriadku, máme 11. Pokračujeme ďalej. Základné datové typy v R-ku. R-ko pracuje s rôznymi datovými typmi, rôznymi číselnými datovými typmi. Ak používame nejaké desatenné čísla, tak ich názov v R-ku je takýto. Ak používame prirodzené čísla, môže byť aj záporné, tak hovoríme o takomto datovom type. Potom máme logické hodnoty a ich anglický názov je takto pomenované podľa matematika, ktorý s týmito logickými hodnotami pracoval. Tie sa volajú logické. Takže keby sme to poslovenčili, numerické hodnoty, prípadne desatinné, celočíselné hodnoty, logické hodnoty a text alebo reťazec, to je to ohraničenie tými úvodzovkami alebo apostrofmi, sa u väčšine jazykov nazývajú reťazcové hodnoty. V R-ku majú názov charakterové znakové hodnoty. Takže máme zmeniť hodnotu tej prvej premennej na 42, čo je zmysel života, vesmíru a vôbec. Hodnotu premennej, môj charakter, môj znak, máme zmeniť na vesmír. Je to textová hodnota, reťazcová hodnota, tak dookola musia byť tie úvodzovky. A logickú hodnotu máme zmeniť na false. Musí to byť veľkými písmenami, aj false, aj true. A nesmú tam byť dookola tie úvodzovky, pretože mi sa to zmenilo na reťazcovú hodnotu. Už vidíme aj podľa farby. Reťazcové hodnoty sú takto do modrá, číselné sú ružové a logické hodnoty sú do žltá. A nemôžeme to ani dať takto, aj to by bolo zle. Vidíme ani to na tej farbe, takže farba nám pomôže pri kontrole. Všetko v poriadku. Opäť sa venujeme ďalej datovému typu. Keď sme sa pokúsili sčítať 5, číselný datový typ, celočíselný datový typ s reťazcom, tak sme dostali chybu kvôli tomu, že tie datové typy sa nezhodujú. Môžete sa tomuto vyhnúť, takýmto trápnym situáciám, takže si hodnotu toho datového typu skontrolujete pomocou funkcie trieda. Funkcia má vždy nejaké meno a tieto dve zátvorky znamenajú
že tú funkciu voláme, aby sme ho mohli použiť. No a našou úlohou je dokončiť kód v editore a tiež aj vytlačiť hodnotu výsledok behu funkcie trieda. Takže na riadku 7 zisťujeme, aký je typ tej premennej. Moja číselná premenná, aj keď to už dopredu ten názov naznačuje. Teraz ideme zistiť hodnotu premennej, typ premennej pre môj charakter, môj znak. A pravdepodobne to ešte bude aj nižšie. Zistenie typu premennej. Pričom ten typ už naznačuje názov premennej. Odošleme to a vidíme, že hodnota premennej je číselná. Hodnota premennej tej druhej je reťazec, môžeme to tak nazvať. A hodnotou tretej premennej typ, tretej premennej je logický typ. Nie sú to hodnoty, sú to typy premennej. Blahoželáme, toto bolo posledné cvičenie v tej prvej kapitole, úvod do základov. No a pokračujeme ďalej. Vektormi. Honosný názov, ale ako uvidíme, je to úplne ľahká vec. Myslíš si, že máš šťastie? Budeš ho potrebovať? Ideme na cestu do mesta hriechu. Mesta, ktoré je známe tiež ako štatistický raj. Naučíš sa vďaka svojim analytickým datovým schopnostiam, ako zlepšiť svoj výkon pri stoloch v Las Vegas a môžeš začať svoju kariéru ako profesionálny hráč. V tejto kapitole sa dozvieš, ako môžeš ľahko sledovať svoje vyčínanie v tomto štatistickom raji v Las Vegas. No, začneme opakovaním. Máme priradiť hodnotu choď do premennej Vegas. Musí to byť presne takto, pretože R-ko je citlivé na veľkosť písmen ako väčšina jazykov, takže bude to reťazec, takže tam budú tie úvodzovky a hodnota. Pozriem, či mám nastavenú 200, dobre, pretože chcem, aby to bolo vidieť aj na tabletoch. Takže to bolo ľahké opakovanie a teraz ideme vytvárať ten vektor. Na tvojej ceste z chudoby do bohatstva budeme, alebo budeš využívať vektory. Vektory sú jednodimenzionálne, jednorozmerné polia. Je to honosný názov, ale jednorozmerné polia si môžete predstaviť ako zoznam dát v jednom riadku. Ak je premenná jeden štvorček na štvorčekovom papieri, tak vektor je tých štvorčekov viacej za sebou v jednom rade. A majú tieto štvorčeky spoločný názov. Nič viacej, nič menej. Vektor sa používa často v rôznych vedných disciplínach, matematike, fyzike, kde to môže označovať úsečku, ktorá má smer, veľkosť, tak tu v R-ku je to jednoducho
jednorozmerné pole, čo si môžete predstaviť ako niekoľko údajov uložených v jednej premennej. Niekoľko štvorčekov na štvorčekovom papieri idúcich v jednom rade. Takže vektory sú jednorozmerné polia, ktoré obsahujú buď číselné dáta, reťazcové dáta alebo logické dáta. Inými slovami, vektor je jednoduchý nástroj na ukladanie dát. Napríklad môžete ukladať svoje denné výhry a straty v kasine v týchto vektoroch. V R-ku vytvoríte vektor použitím kombinačnej funkcie. Keďže je to kombinačná funkcia, tak názov začína C. A ten vektor umiestnite, hodnoty toho vektora umiestnite do zátvorky, tak sa volá odsiaka funkcia a hodnoty oddelíte čiarkou. Tu máme príklad na číselný vektor a tu máme príklad na znakový alebo reťazcový vektor. No a keď vektor vytvoríš, to potom môžeš používať pri výpočtoch. Máme dokončiť kód, takže vytvoríme logický vektor, ktorý obsahuje dva elementy, dva prvky. Nie dva, ale tri. Pravda sa tam opakuje dvakrát. A musí to byť v tomto poradí. Takže použijeme tú kombinačnú funkciu C a ideme volať. Áno, zavoláme ju s hodnotami pravda, chyba a znovu pravda. No a je to hotovo. Odoslať odpoveď. A tu máme ten vektor, logický vektor. Pokračujeme ďalej. Po týždni pobyte vo Vegase a alebo ináč prešiel týždeň vášho pobytu vo Vegase a stále máte 0 Ferrari v garáži. Žiadne Ferrari nie je vo vašej garáži. No a sa rozhodnete, že prišiel čas, aby ste použili svoje datové analytické superschopnosti. Skôr ako urobíme svoju prvú analýzu, tak si sa rozhodol zozbierať svoje údaje o výhrach a prehrách za tento týždeň. Hral si poker, takže vytvoríme vektor pokerový a ruletový vektor. Tu máme výhry alebo prehry v priebehu týždňa od pondelka až do piatka. No a premenná alebo vektor, pokerový vektor je už vytvorený. Keď máme výhru, dávame kladné číslo, pri prehre dávame mínusku. Máme vytvoriť ruletový vektor, takže zavoláme tú kombinačnú funkciu a hodnoty máme tu. V pondelok sme prehrali 24 dolárov, útorok sme prehrali 50 dolárov, v stredu sme vyhrali 100 dolárov, štvrtok sme prehrali 350 a piatok sme vyhrali 10. Takže vidíte, že vektor nie je nič iné ako zoznam dát. No a odošleme to. Všetko v poriadku. Pokračovanie v ďalšej lekcii. Lúčim sa s vami.